Zi, Alma, ce vezi de la... Ciupance! Mimi! Parada! Ciupance! Mimi! Teo, to veľké som, to je tu. Alma, daj Teovi darček. Nie, on si to vie, Alminka, nechaj. Nechaj. Čo by to bolo? Tam si môjte. Nie je poče. To vnútri si dá vecičky. To je na cestovanie, že? Áno, aj môže si tam sadnúť. Keď budeme na letisku. A si tam aj môže sadnúť. Wow, to Teo. Som videla. Páči, Teo? A tam bude mať o peci. Ideme. On tam aj... A ideme. No, cestovateľ bude, Teo. Áno, keď pôjdeme na lietadlo. Teo, toto je tvoje. Pozri, Tito. Oh, aj toto, čo som dal preč, to je Tito. Toto je Tito. Otvor to, lebo možno, že je to pre teba, Almi. Toto je Tito. No, Teo. To si chcela, alebo to? To som chcela. No, super. Tejto. Pre teba, mama. Tejto, to pre teba. Tejto, pozri. Potom rozoberieme. Ďakujem, Almička. Potom rozoberieme. Pozri, počkaj, Alma, nechaj, to je Tejtove. To je Tejtove, nechaj, nech si sám vyberi. Pokojo, tam je. No čo to je? Nechaj, nechaj, to sú nechaj. Močila pokojo. Ja pokojo. A tu si, kúpi sa, tu si môže dávať veci dovnútra. Počkaj, nožničky. Tam si môže dávať veci dovnútra pokojo. Almika, nechaj mu to. Almika. Tu je abecedário. Tu kúpi sa. Pozerám. Dobre. Počkajte. Ami, chod si hľadať darčeky svoje, jo? Ešte hľadajte darčeky. Tato tuto odstrihne pokoja. Aby bol voľný. Aby sa mohol s nami hrať. Ty sú ešte. Alma. Pokojo. Wow. Teplačky. Pokojočky. Koľko veci? Moje. A pokoja. Eli, Alma. Pre mňa. Zase ty, by si nejak poslúchala. A tu má AB. A kúsi sa, keď stlačíš.
mami. To je všetko? Ale toto je moje. Dar, ešte? Ešte, ale mama. Hotovo, nie? Pokojo! Pokojo! Viem. Tak naše dajte, my si pozrieme po večeri. Tu máš. Daj, nechaj pristám sa to. Mama! A Omina! A táto. Máte i dve spoločné regálosti. A ja chcem urobiť trúko z demácia. Chcem urobiť trúko z demáchia. Tato, mi toto odboríš. Teo, ukáž, čo máš. Tam môže uzmúť. A mne! Rúze daru, tebe otáz, ktoré nerúze daru, de karta, de palóna. Počkaj, ešte zoberieme stromček.